Zdravím vás, priateľa, panácia, paláčky. Moje meno je Selassie a tu je... Ty si... Jaj. A tu je Marek. A sme akurát u Dušana a dotačali sme tuto pekne za... Ale ježiš, prečo mi každý furt niekto je ready? Daj si dole čapičku. No a proste, sme u Dušana a točili sme tuto so zeleným plátnom, so svetlami, proste úplne studio shit. Jednu sequence, alebo proste úsek do nášho nového skeču. Teda, my stále robíme jeden sketch, ešte odtedy, ten stredoveký, už skoro 2 mesiace. Už to bude viac možno, nie? Už to bude pol roka. Proste začali sme v lete, niekedy na koncom augusta, alebo tak nejak sme začali. No. A je polka novembra a stále to není hotové. Prečo? Lebo si nedostupný. Čo? Ty máš dlho školičku. Však ty si ten, no a jednoducho, o čom bude sketch? Povieme, o čom bude sketch? Dáme nejaký close-upík? Nejaký taký sneak peek do sketchu. Teda na sketch. Takže bude to... Ďakujem, Marek, že mi pomáhaš. Bude to bude to proste sketch o cestovaní v čase, čo je proste veľký paradox, ale tak nevadí. A ide tam o to, že vlastne mňa rozdelilo hranie sa s časom do 4 rôznych období, čiže ten sketch bude mať 4 epizódy. Dneska sme točili prvú stredoveku, teda dneska proste dokončujeme prvú stredoveku. No a Mareková úloha je dostať sa do toho obdobia, priniesť moju schránku naspäť do prítomnosti. A vlastne mňa to znova zoceli celého, lebo mňa to rozhodilo do nejakého medzipriestoru alebo také niečo. A moja úloha je vlastne hrať tých všetkých v tých obdobiach. A vždy budem mať vlastne inú vlastnosť. V stredoveku som bol zlodej, potom bude nejaký western. Bude to vlastne, že 2 zlé vlastnosti a 2 dobré vlastnosti, čiže 4. To je dokopy 4, get it? Ešte sa najviac teším na tú nemeckú časť. Na tú nemeckú budeme mať proste nacistické Nemecko tam bude a Sámko bude hrať nejakého oficíra, lebo on vie strašne dobre po nemecky a keď sa oblečie do takých handier, do nejakej uniformy, tak proste vyzerá ako úplný nácek, proste, jak čistý naziboj. Chápete? Takže Duša nám tu povypínal osvetlenie. Však, lebo čo, budete minúť elektrínu, ne? Takže neviem, ten sketch by mohol byť hotový možno do konca roka. No. Do konca roka bude hotový sketch a snáď ho aj uvidíte a snáď ho aj my niekedy uvidíme. A bude na mojom kanáli. A bude na Marekovom channeli a na mojom channeli budú behind the scenes. A najlepšie na tom bude, keď to uvidíte vy, ale oni ne. Lebo si povedal, že buď to uvidíte vy, alebo my. Ale oni to vidia, ty ne. Aha, tak to som trošku... To si sa prepočítal. Som sa prepočítal. Ako vždy. Keď neviem počítať, ja sa vždy prepočítam. Dobre, to je všetko. Majte sa vy všetci krásne. Dúfam, že sa tešíte. Zajtra, Typical Sunday, prvý podcast, takže sa pripravte, buďte vyhypovaní na to. A ahojte. Pozdravujem Sama. Pozdravujem Sama. Ahoj Samo. Čaute všetci. Čaute. Big up.